Z trojky vyštartuje zo 118 Jakub Geroč, z trojky 112 Marcel Rogáňan a z päťky 101 Martin Markov. Najlepší štartoval Marcel Rogáňan, Jakubom Geročom a Martin Marko tretí, Rogáňan, Geroč, Marko a z druhej kopenky vypadajú Jakub Geroč, vedú do strojů do prezidentského platúta prezidentského, teraz sa nedalo úplne čísto do krátky, ale jeden z tejto kategórie to skákal. Suverénnym dnešným výkladom podľa včerajší je Marko Rogáňan z Bratislavy, Jakub Geroč z Košíc druhý a Martin Marko z Bratislavy tretí.